Andrejko, tu máš kostičky, poď môj psíček. Máš to vla. Mám meso pre teba, meso, ty kokos, kuracie. Meso, že? Čo ty podcast chceš? Kurata má ešte odložené. Počuť ma akože... Čo tebe do čo sa vám už ide? Kde? Tu máš. Kde? Trance, ty kokos, už máš vedia. Čo kokos mi vytlačal, jeba. Mi treba srať, že si rozjebem tú misku. Utíkaj za Morošom. Mama mia. Potrebujem sa do niečoho... Andrej, nemám tu žiadnu zastierku, čkám sa doma. Treba voda. Treba voda. Budem mať z teba oný, to piči. Ako si máš potreté kečupom? Toto si natočil, to je král toto. To je kol! Stromček na ňom padol. Zjezo! Strom na ňom padol, ty kokos. Vybuď to! Rozkúš to! Mieč to! Zrazu mi to kolečko. Omluv sa. Omluvám. Andrej, skoč tam rybičku do tej chladničky. Neviem piču, lebo dostaneš červeným vínom. Aj kečupom, kurva. Andrej, utri si tvár, prosím ťa, lebo už máš na piču. Mama mia. S tou handrou, ty kokot! S touto handrou, ty kokot, tu máš handru, utri si tvár. Čo tá handra je mokrá, čo sa po zemi jebala. Furt, ty kokos. Humus.